Ahojte, volám sa Patrik Bak a v tomto videu si niečo povieme o úlohe, štvrtej úlohe domáceho kola kategórie A. V tej úlohe máme nejaké nesúdeliteľné čísla A, B, také, že dokonca A na tretí minus 1, B na tretí minus 1 sú nesúdeliteľné. A máme dokázať, že nejaké ďalšie čísla sú nesúdeliteľné. K riešeniu tejto úlohy sa oplatí mať nejaké také skúsenosti s deliteľnosťou a nesúdeliteľnosťou a podobnými dôkazmi a práve to si teraz ukážeme v nasledujúcich návodných úlohách. Úloha N1. V nej máme dané nejaké prvočíslo P a čísla AB také, že platia tieto deliteľnosti. P delí A plus 6 a P delí B minus 3. A chce sa po nás dokázať, že P delí A plus 2B. Tak to je vcelku jednoduché, totiž keď P delí nejaké dve čísla, tak delí trebárs ich súčet, ale taktiež to vieme aj nejak zložitejšie kombinovať, že P delí 1 plus 2 krát druhé alebo niečo také. To je čírá náhoda, že som práve to povedal, pretože z toho, že P delí toto, tak a P delí B minus 3, a z toho, že to môžeme kombinovať, že P delí A plus B, to je 6. A plus 6 plus 2 krát B minus 3. Tak rovno vidíme z toho, že sa nám tá šestka akoby zruší, že tu bude 6 minus 6 a zostane nám iba, že P delí A plus 2B, čo je presne to, čo chceme zdôvodniť. Úloha N2. V nej máme dané nesúdeliteľné celé A, B a máme rozhodnúť o nesúdeliteľnosti nejakých ďalších čísel a má to vlastne 5 častí A, B, C, D, E a rôzne dvojice čísel. Takže sa asi pustíme do toho pomaličky. OK, máme rozhodnúť, či A a plus B sú nesúdeliteľné, tak to sa typicky robí tak, že predpokladáme, že existuje nejaké číslo D, také, že D delí aj jedno a D delí aj druhé a skúšame s tým niečo spraviť. No a to je to vcelku evidentné, že čo sa s tým dá spraviť. Keďže D delí A a D delí A plus B, tak z tohto dokopy máme, že D delí B. A kebyže tieto čísla sú súdeliteľné, tak existuje D väčšie ako 1, také, že D delí obe. A máme potom, že delí aj A aj B, čo je v spore s tým, že sú samé o sebe nesúdeliteľné. Takže to je časť A. Toto bolo vcelku ľahké. Tak skúsme podobný prístup v časti B, kde vlastne vezmeme D, ktoré delí A plus B a D delí AB. A predpokladáme, že D je väčšie ako 1, nejak prirodzene. Tak tu takýto prístup, že si proste vezmeme D len také zlyhá, pretože to kombinovanie týchto vecí nie je až také pekné. Ale my vlastne môžeme predpokladať, že D je prvočíslo, pretože keď tieto dve čísla, keby náhodou boli súdeliteľné, tak by existovalo prvočíslo, ktoré delí jedno aj druhé. Čiže v prípade, že D je prvočíslo, to zrazu začne dávať zmysel. Totiž z toho, že D delí A plus AB, tak z toho máme, že D delí buď A alebo D delí B. No a to už je akoby podobne ako v tom predošlom príklade, že to nutne znamená, že z D delí A a že D delí A plus B, tak z toho máme rovno, že D delí B a naopak. Takže znova dostávame spor s tým, že A a B sú nesúdeliteľné. Takže to je časť B. No a poučenie je, že niekedy sa oplatí to D vziať, že je prvočíslo. Vtedy sa typicky označí P. A niekedy sa stane, že to ani nie je optimálne. To som už tiež zažil. Takže treba vyskúšať. OK, v ďalšej časti tak máme tu ten súčin AB, tak rovno prezradím, že tu si vezmeme D prvočíslo. Tak ja to budem rovno profesionálne značiť, že P. Tak P delí AB, čiže P delí buď A alebo B. Ak napríklad máme, že P delí A, tak z tohto, že delí A na druhu plus B na druhu, no tak
pomaly, potom P delí A na druhu, prirodzene, tak potom z tohto máme rovno, že P delí aj B na druhu. A spätne z toho, že P delí B na druhu a P je prvé číslo, máme nutne, že P delí B, to je známa školská úloha. A neplatí to pre neprvočísla P. Takže máme nejaké P, ktoré delí aj A aj B, čo je znova spor s nesúdeliteľnosťou AB. OK. Tak ja prejdem na časť D. Tak začneme Dčkom. Ešte nevieme, či D je prvé číslo, povedzme. Tak si to znova takto napíšme a skúsme zistiť, čo sa stane. Tak jedna možnosť je to sčítať, odčítať, ako kebyže riešime sústavu rovníc, aj keď toto je také nejaká sústava deliteľností. Tak dostaneme, že D delí 2A, čiarknem, keď to sčítame. A keď to odčítame, prvé minus druhé, dostaneme, že D delí 2B. No a to samo o sebe ešte veľa neznamená. Vlastne, kebyže to nie je tá dvojka, tak už by to bol spor, lebo máme tu nesúdeliteľnosť AB. Ale z tohto samého o sebe nevieme dostať ten spor, čo je nejaké podivhodné. A skôr to naznačuje, že možno tá nesúdeliteľnosť neplatí a že dvojka robí problém. Tak to je taká akože komplikovaná úvaha, ktorá dochádza k tomu, že možno tieto čísla nemusia byť nutne nesúdeliteľné. No a keď si proste vezmeme obe nepárne, tak z toho aj dostaneme, že to tak nie je, no. Napríklad si vezmeme A rovné 5 a B rovné 3, tak zjavne 8, 2, obe sú párne, takže môžu byť súdeliteľné. Čo je zaujímavé, že touto úvahou by sme vedeli pokračovať trošku, lebo z toho, že D delí jedno, D delí druhé, máme, že D delí aj najväčší spoločný násobok tých dvoch čísel. Takže z tohto by sme vlastne vedeli popísať všetky spoločné násobky akoby týchto dvoch čísel, že čo to môže byť. A totiž z tohto máme ďalej, že D delí dvakrát najväčší spoločný násobok. A síce, že D delí 2, takže nám vidia, že tieto čísla majú rovno ten najväčší spoločný deliteľ buď 2 alebo 1 a vieme aj ľahko rozobrať, že kedy. Ale to už je mimo ten príklad časť D. Tu stačilo rozhodnúť, že či musia byť nutne nesúdeliteľné a my sme rozhodli, že môžu byť súdeliteľné. Keď sa o tom strašne dlho, ale v reálnom riešení by stačilo napísať, že tieto čísla nemusia byť nesúdeliteľné, pretože viď A rovná sa 5, B rovná sa 3. Ale myslím, že tieto úvahy okolo sú poučné, preto som ich vravel. OK. Zostáva nám časť E a v nej už máme len dve akoby premenné, teda v nej už máme len jednu premennú A, tu sme mali dve. Takže podmienka s nesúdeliteľnosťou AB je taká podivná, keďže tu sa B ani nevyskytuje. No a máme proste rozhodnúť o súdeliteľnosti výrazov A na tretiu a plus 1 na 5. No a tu rovno prezradím, že sa oplatí zobrať prvé číslo, pretože keď máme, že P delí A na tretiu a P delí A plus 1 na 5, tak vieme, že to nutne znamená, že P delí aj tie veci bez exponentov, čiže P delí A a P delí A plus 1. No a z tohto by sme dostali, že P delí 1 a to je spor, s tým, že P je nejaké prvé číslo, ktoré delí obe tieto veci, takže nutne sú tieto posledné dve veci nesúdeliteľné. Tak to je N2. OK, návodné máme za sebou a ešte by som rád ukázal jednu doplňujúcu úlohu, kde máme vlastne dokázať, že pre každé celé n je tento zlomok v základnom tvare. A tá úloha je zaujímavá tým, že je to prvá úloha z prvého IMO, kedy tie úlohy zvykli byť ešte trošku ľahšie a oni sa postupne rokmi potom sťažovali. Takže toto je extrémne známa úloha
a v dnešnej dobe by už asi nebola na IMO, ale je v týchto doplňujúcich úlohách, tak si ju ukážeme a no je sama o sebe rozhodne poučná. A vlastne je to ten istý koncept, ktorý sme tu robili predtým, že si vezmeme nejaké D také, že platia tieto dve deliteľnosti a skúšame z toho niečo získať nové. A čo je dobre z toho získať je sa nejak zbaviť týchto akoby toho n, čo tu je, že znova nejak tie deliteľnosti skombinovať a dostať, že d delí niečo. No a častý trik pri takomto zbavovaní sa je, že akoby túto konštantu ňou vynásobíme prvú vec a túto druhú akoby vynásobíme tou prvou konštantou. To asi bude jasnejšie, keď to urobím. Čiže máme, že d delí 21n plus 4 a d delí 14 krát 21n plus 4 a 21 krát 14n plus 3. Pretože my keď toto teraz odčítame, že d delí rozdiel, tak sa zbavíme akoby toho lineárneho výrazu a zostane tam niečo ako, že d delí 14 krát 4 minus 21 krát 3, čo verím, že je rovné 7. Snáď. No a tak vidíme, že máme dve možnosti pre D, že ten spoločný deliteľ týchto dvoch zlomkov je buď 1 alebo 7. No a keď skúmame nesúdeliteľnosť, tak v prípade, že je to 1, tak sú nesúdeliteľné. A ak by D bolo rovné 7, tak máme, že 7 delí 21n plus 4 a 7 vlastne delí 21n, takže 7 delí 4, to je spor. Čiže takto uvidíme, že jediná možnosť, aby to D delilo obe tieto veci a bolo kladné a tak je vlastne D rovné 1, takže naozaj tie zlomky idú nesúdeliteľné. No a ja som to vlastne robil taký dosť primitívny algoritmus, že som jednu nasilu 14, druhé 21, lebo to sa tu objavuje, ale kebyže sme trošku chytrejší, tak sme mohli trebárs si všimnúť, že 14 a 21 majú spoločný násobok, deliteľ, sedmičku. Úplne by stačilo to násobiť toto dvomi, toto tromi a urobiť to odčítanie. Tu by sme mali len 7 krát menej jedno, 7 krát menej druhé. A tá konštanta by bola 2 krát 4 minus 3 krát 3, čo je vlastne minus 1. Takže to ukazuje tiež, že v predošlom odčítaní tu nemala byť sedmička, ale minus sedmička. Ale to je v zásade jedno. Takže teraz pri tomto odčítaní je tu minus jednotka. A nič to nemení na veci, ale nemusíme rozoberať prípad, kedy je D rovné 7, keďže rovno máme spor. Tak to boli návodná a jedna doplňujúca úloha a na záver by som chcel povedať, že tieto triky sa fakt často opakujú vo veľa úlohách, že máme nejakú nesúdeliteľnosť, dokazujeme ju tak, že predpokladáme, že nejaké prvočíslo alebo číslo delí obe tie veci a skúšame to nejako kombinovať a podobne. Častokrát to nie je ani explicitne v úlohe povedané, že je to skryté a podobne. Takže tak. No a tiež to všemožné kombinovanie viacerých deliteľností, tak to je úplne bežné, že sa deje. Určite sa s tým ešte stretnete a určite vám to pomôže pri riešení tejto úlohy. Takže veľa šťastia.